Na let dnešní Ostravar Arény se vracíme v rámci předzávodního období po dlouhých 8 letech a tehdy v srpnu 2009 ten zápas byl speciální hodně v tom, že třineckou premiéru v červeno-bílém dresu s drakem na hrudi prožil Petr Hamrlík, slovenský golman, který je pod Javorovým dodnes. Jak vzpomínáš na tu svou premiéru, pokud si ji vůbec pamatuješ? Pamätám si to celkom dobre, keďže to bol vlastne prvý zápas môj za Třinec, takže pamätám si celkom dobre, hrali sme v Ostrave, myslím, že sme prehrali na nájazdy, neviem, či to bolo už 2-3 alebo 3-4, ale z mojej strany to bol celkom podarený zápas na to, že to bol vôbec prvý zápas sezóne v príprave, že tam sa jednalo nejaký ten typ Sport Cup alebo niečo také sa hrávalo. A tak pamätám si hlavne ten výsledok a to, že to bol prvý zápas, samozrejme dodával góly a takéto veci už nie, ale tým, že to bol prvý zápas, tak mám to určite ešte v pamäti. Jak se v průběhu těch 8 let, co si tady u nás v klubu, vyvinul tvůj vztah k těmto derby zápasům? Protože v posledních letech, ať se hraje v Ostravě nebo v Třinci, bývá pravidelně vyprodáno. Dokonce ty si vlastně proti Vítkovicím i vychytal pro Třinec jediný titul. Tak titul je samozrejme trošku také ešte niečo extra. To netreba ani riešiť, či by to boli Vítkovice alebo niekto iný. Ale tak je to derby, no tak vidíme, že sa robia rôzne chore a že tie štadióny sú plné, či už tu alebo aj v Ostrave, takže výborná atmosféra. Či to človek si prizná alebo nie, naozaj je to trošku niečo také špeciálne a aj ľudia myslím, že to vnímajú trošku inak. A derby klasicky nemá favorita, hej, takže myslím, že to bude platiť aj najbližší zápas, aj celú sezónu a každú sezónu. A pre nás to je taký mini sviatok, lebo hovorím, tá atmosféra je trošku lepšia, či už to hráme doma alebo vonku. Letošní dvojzápas s Vítkovicemi jsme překřtili na letní hokejový šlágr a je specifický tím, že permanentkáři obou klubů mají na něho vstup zdarma. Ty zhruba víš, kolik jezdí na extraligu třineckých fanoušků do Ostravy, jsou to plus minus vždycky nějaké 300, někdy víc, někdy míň. Kolik tipuješ, pokud by si měl tipnout, že bude v úterý v ostravském sektoru třineckých fanoušků? Ja si myslím, že sa zase budeme cítiť jak doma, takže že budeme v prvom rade hlučnejší. A tým, že je to leto, možno, že to je jeden prvý zápas, dá sa povedať, v okolí, a tak si myslím, že tých ľudí bude dosť. Počuť si netipnem, ale určite nás a ich bude počuť.